Dobrý deň, chcel by som vás pozdraviť dnes a mám jednu milú povinnosť. Mám tu pani riaditeľku z domov sociálnych služieb a stojíme pri aute, ktoré má slúžiť k ich nezameniteľnej a čím ďalej dôležitej činnosti, ktorú robia. Domovy sociálnych služieb a naši klienti sú ľudia, ktorí symbolizujú u nás to, že každá jedna spoločnosť je taká silná, ako sa dokáže postarať o tých najslabších z nás. A preto tá milá povinnosť je odovzdať vám do užívania auto. Je to zo zdrojov Trnavského samosprávneho kraja a dúfam, že bude slúžiť, a som o tom presvedčený, dobrému účelu. Je to kombík, takže budete môcť prenášať viac vecí a dúfam, že bezporuchová a činnosť tohoto auta prospeje aj vašej činnosti. A je to teraz aj v tom predvianočnom čase, tak si dovolím zapriať šťastné a veselé Vianoce, pokojné a zároveň aj úspešný a lepší rok 2021. Ja vám veľmi pekne ďakujem za našich klientov aj za našich zamestnancov. Sme vďační, lebo ozaj auto, ktoré máme, už dosluhuje a sme radi, že ste na nás nezabudli. Ak by sme nemali rúška na ústach, tak urobíme fuj, teraz by sme si to napúli len do nich. Takže nech slúži.